No, som ja, Peter Cihelský, hlavný organizátor Bielej revolúcie. A tu, ak vidíte, mám bandasku, hej, ktorú nesiem, a tu je diaľnica. No, pôjdem teraz popod nadjazd, teda cez podjazd, peši pekne zase vyšlapať hore na kopec na diaľnicu a 5 km šlapať smerom na Nitru. Benzín mi došiel z toho dôvodu, že policajti ma donútili ísť na obvodné oddelenie, že mi to vybavia, nakoniec mi nič nevybavili. Akože to je úplne divné, jeden policajt vraví tak, druhý tak. A keby ma neboli žiadali, aby som išiel a motal sa po zvolenie, pekne by mi to bolo vyšlo po benzínku, lebo vždy tak tankujem. No ale bohužiaľ sa to tak nestalo, takže teraz pekne s benzínikom šlápať. No, takže tak, ideme pomaličky. Skúsime ísť touto skrátkou hore do